Idem sa akorát líčiť a tak som si povedala, že by som mohla urobiť video rozdiel medzi môjim prvým a druhým tehotenstvom. Obidve moje detičky sú synčekovia a ani pri jednom som nemala také tie ranné alebo nejaké nevoľnosti, ale pamätám si, že som bola stále hladná, ale pri tom prvom, keď som bola hladná, tak ma až naťahovalo, napínalo ma a musela som sa hneď najesť. Pri tom druhom to bolo trošku lepšie, že som dokázala vydržať, ale tiež som bola stále hladná. Som bola stále hladná, ale absolútne som nemala na nič chuť. Mala som dosť taký zlý pocit na žalúdku. Všetko, čo som zjedla, mi bolo ťažké. Také zvláštne chute, tak pri prvom to bolo kyslé, v druhom to bolo úplne to isté. A vtedy som si tak pomyslela, že to bude zas určite chlapček. Ku koncu tehotenstva sa mi to zase zmenilo. Mala som chuť na kyslé, ale chutilo mi napríklad aj sladké. Energiu som pri prvom dieťatku nemala vôbec. To som dokázala prespať celý deň. Chodne som potom zaspala ešte aj v noci. Stále som oddychovala a väčšinou dňa som vlastne ležala, lebo to bola korona a v podstate nikde sa nedalo ísť, tak som bola doma a fakt, že som stále iba oddychovala. Pri druhom už keď máte ešte jedno dieťatko, tak jednoducho sa nedá oddychovať. Sme boli stále buď vonku a bola som naozaj stále na nohách, takže to som vôbec nemohla oddychovať. Našťastie pri tom druhom babetku som mala viacej energie. Pri prvom som pribrala 17 kg a pri druhom babetku som pribrala 11, ale pri prvom som začínala na 55 kg a pri druhom som začínala na 60 kg. V prvom tehotenstve si pamätám, že som mala opuchnuté nohy a nemohla som si ani obuť topánky. Pri tom druhom som nemala asi žiadny opuch, len možno taký mierny, lebo ponožky som cítila, že sa mi zarezávajú. Obidve detičky som mala v zime, staršie mám vo februári a druhé mám v januári. Prvé dieťatko sa vypýtalo na svet o 2 týždne skôr ráno. Tak som aj čakala, že teda aj to druhé sa vypýta o niečo skôr. To druhé ma nechalo čakať až do termínu. Narodil sa večer. Prvý pôrod mi trval okolo 9 hodín. Druhý pôrod mi trval 3 hodiny. A to už rátam vlastne odtedy, ako mi odtiekla plodová voda, lebo pri obidvoch mi odtiekla najprv plodová voda. Pri prvom synčekovi som epidurál nestihla. V tom druhom mi niečo dali, ale mám taký pocit, že to ani nestihlo stiecť, lebo mi to dávali do žily a ja už som proste išla tlačiť. Oni si všetci mysleli, že keď som bola prvorodička, že to ešte nebude rodiť a tak, ale išlo mi to pomerne rýchlo. Pri prvom dieťatku som používala Anibal, pri tom druhom som si povedala, že nejdem to používať, nechám to prirodzene, ako to pôjde. V tom prvom som mala pocit, že vôbec neviem, ako mám tlačiť. Pamätám si, že mi skákali po bruchu tam tie sestričky alebo pôrodné asistentky. Mala som pocit, že to dieťa proste nevytlačím, že mi spravili aj nejaký nástrih a mala som nejaké kozmetické štychy. Pri tom druhom som nemala proste ani žiadne poranenie a išiel voľna si na 2 tlačenia. To je asi tak všetko, čo ma napadá na túto tému. Ale ak by vás ešte niečo zaujímalo, tak mi dajte vedieť do komentáru a tiež mi môžete napísať, ako ste to mali vy.